Už od útleho detstva nám bolo kresťanstvo prezentované ako niečo spiatočnícke. Ako niečo, čo brzdí pokrok, relikt z temného stredoveku, ako viera alebo náboženský systém, ktorý nejakým spôsobom diskriminuje ženy. Ale aká je pravda? Ako to vlastne s tým kresťanstvom naozaj je? Keď sa pozrieme do histórie, 2000 rokov je celkom dosť dlhá doba, zistíme, že dejiny sa proste nedajú oklamať. A nebudeme chodiť okolo horúcej kaše a rovno povieme, že táto propozícia, že kresťanstvo je nejaká negatívna sila, je asi najväčšie klamstvo v našich životoch, aké sme mohli počuť. A skúsme si teda rozobrať po jednotlivých bodoch, v čom vlastne kresťanstvo bolo pozitívne. Prečo si ja osobne myslím, že to je vlastne tá najlepšia vec, čo sa mohla človeku udiať, čo sa mohla našej civilizácii udiať. Koniec koncov, západná civilizácia je postavená na kresťanstve. Takže ak to bola taká zlá sila, tak prečo vybudovala takú fantastickú civilizáciu? Vo Veľkej Británii je jedným z najuznávanejších historikov pán menom Tom Holland. U nás nie je až tak známy, ale v českom jazyku myslím, že vyšla nejaká jeho knižka. Konkrétne by sa mala volať Rubikon. A je to vlastne o poslednom období Rímskej republiky. Tento pán Holland je vyštudovaný historik. Na Cambridge vyštudoval antickú literatúru. Na Oxforde si dorobil doktorát. Ale o to až tak nejde, lebo to sa podarilo viacerým ľuďom. Tom Holland je však výnimočný v tom, že nie je len skvelý historik, ale je aj fantastický autor, spisovateľ. Proste svoje knihy dokáže napísať naozaj zrozumiteľným spôsobom aj pre bežných ľudí. A vo svojich výskumoch tento pán ide naozaj do hĺbky. Ja osobne mám od neho jednu knižku, tu, Millennium. Ako vidno, ďaleko som sa zatiaľ v nej nedostal. A táto knižka konkrétne vlastne pojednáva o období okolo roku 1000, kedy vlastne nastal rozkvet rádnych kresťanských kráľovstiev. Ale to, o čom chcem rozprávať dnes, je jeho trochu iná kniha. A síce kniha s názvom Dominion. A v tejto knihe pán Holland vlastne rozoberá presne to, že akým spôsobom bolo kresťanstvo, alebo je kresťanstvo, nesmierne pozitívnou silou v tomto svete. Tom Holland, neviem ako to je dnes s ním, ale viem, že on nebol kresťan. Bol klasický britský ateista. Ale myslím, že výskum pri tejto knihe ho dozmenil. A ešte vlastne teda posledná poznámka k tejto osobe, taká zaujímavosť, ktorá mohla byť užitočná pre niekoho. Na YouTube má vynikajúci, naozaj fantastický podcast spolu s iným historikom Dominikom Sandbrookom. Tento podcast sa volá Rest in History a vlastne v jednotlivých častiach, väčšinou tam je 5-6 častí, rozberajú rôzne nejakú jednu konkrétnu historickú udalosť. Napríklad, ako sme sa dostali k prvej svetovej vojne, alebo francúzsku revolúciu, alebo nejakú históriu z amerických dejín. Konkrétne, keď vlastne tu v Bratislave nedávno bola veľmi zaujímavá výstava o Titaniku, tak som pri tejto príležitosti si ja sám vypočul
ďalší vlastne z ich podcastov o Titaniku, 6-dielnú sériu. A naozaj to stojí za to, ako naozaj títo ľudia idú do hĺbky, hovoria veci, ktoré sa nikde nič človek nedozvie. A vlastne o tom to je, že aj tá kniha Dominion, o ktorej si teraz vlastne niečo povieme, takisto hovorí veci, ktoré nikde inde sa človek nedozvie. Nikde inde. Ani ja osobne som nikde inde mnoho z týchto vecí nepočul. Tak fajn. Čom bol taký najzákladnejší alebo najviditeľnejší rozdiel medzi kresťanstvom a tým, čo bol pred ním, áno? Tou pohanskou rímskou spoločnosťou. Kresťanstvo ako prvé prišlo s myšlienkou, že láska je najdôležitejšia sila, hybná sila vo svete. Len si predstavte, proste rímska ríša, táto drsná, brutálna spoločnosť gladiátorských hier, brutálnych vojen, áno, tri punské vojny, to bol masaker na masaker. Spoločnosť, kde Julius Cezar sa nebal vyvraždiť tisíce ľudí, žien a detí, kde cisár Octavianus, prvý cisár, sa nebal vyvraždiť 100 senátorov spolu s manželkami a deťmi. Proste tí ľudia boli nemilosrdní. Zrazu príde táto myšlienka. Myslí na druhého. Ak si mocný, buď sluhom druhých ľudí. Daj im chlieb, daj hľadujúcim chlieb. A nie preto, aby sa búrili, ale pretože sú hladní. Pretože máme s nimi súcit. Alebo, ja neviem, postavme nemocnice, urobme hospice. Opäť, nie preto, aby sme upokojili tých ľudí, aj preto, samozrejme. Ale tá myšlienka bola, máme s nimi súcit, záleží nám na nich. Záleží nám na nich. Niečo k nim cítime. No a toto je vlastne prvý taký obrovský zlom, ktorý vlastne kresťanstvo prinieslo. O tom sa nikde inde nehovorí. To vám nikto iný nepovie. Lebo to nesedí do narratívu o tom, ako kresťania upaľovali čarodejnice, alebo ja neviem čo. Poďme ďalej. Ako pán Holland upozorňuje, ďalším aspektom, ktorý kresťanstvo prinieslo a ktorý dovtedy neexistoval nikde, bola otvorenosť. Do tejto doby v starých pohanských civilizáciách existoval akýsi, samozrejme, pohanský náboženský systém. Mali tam tých svojich pohanských bohov, bohyne, plodnosti, úrody, neviem čoho. Lenže tieto veci boli tajné a boli určené len pre najvyššie vrstvy spoločnosti. To znamená, že bežný človek sa nedostal na také veci. To nebolo pre bežného človeka. To len elita. Bežný človek, ty si seď v kúte. Ty nikoho nezaujímaš. A o tom, ako bežný človek nikoho nezaujíma, sa ešte poviem za chvíľočku. Teraz prišlo toto kresťanstvo. A kresťanstvo vlastne všetku pravdu, všetko svetlo hneď na začiatok povedalo, ako to je, čo je pravda od počiatku sveta, cez dejiny vlastne izraelského národa až po život a ukrižovanie Ježiša Krista. Už to nebolo tajomstvo, už to nebolo niečo, že my máme vedomosti, sme vám nadriadení, lebo vieme viac ako vy. Nie. Všetci boli na rovnaké úrovni. No a s tým vlastne prišli ďalšie veci, áno. S narodením Ježiša Krista prišli sviatky Vianoc. Máme sviatky Veľkej noci. Vlastne títo ľudia v tejto pohanskej spoločnosti nikdy nič takého nezažili. No si to predstavte, vlastne toto náboženstvo sa zrazu začína zaujímať o tých posledných z posledných. A vraví, príďte, budú Vianoce.
Budeme mať nejakú malú oslavu. Budeme sláviť vlastne narodenie Božieho syna. Samozrejme, že to tých ľudí oslovilo. Nikdy nič takého nedožili. Nikto sa od nich predtým do tej doby nezaujímal. No a keď sme už pri tom, spomeniem ešte jednu vec. Ako by sme charakterizovali vlastne starú rímsku ríšu, staré grécke mestské štáty? Boli to otrokárske spoločnosti. Otrokárske spoločnosti. A toto vám zase nikto nepovie. Pretože to nesedí do narratívu o zlom kresťanstve a dobrej rímskej ríši. 1/3 ľudí žijúcich v rímskej ríši boli otroci zvyšku ríše. V gréckych mestských štátoch to bolo dokonca viac ako polovica. Občanmi bola, myslím, menšia polovica ako otroci. A tu si treba uvedomiť jednu dôležitú vec. Otrok v rímskej ríši a v starom Grécku to neznamenalo len, že robí na poli od rána do večera za jedlo a prístrešie. Keď bol niekto otrok, bol aj sexuálny otrok. Ženy i deti boli sexuálni otroci Rímanov aj Grékov. Občanov Ríma, občanov Grécka. A vlastne ich sa nikto nezastal. Slabých sa nikto nezastal. A vlastne až to kresťanstvo prišlo, keď kresťanstvo prišlo, práve kresťanstvo sa zastalo týchto najposlednejších, najslabších otrokov. Kresťania začali, keď sa dostali k moci, rušiť otroctvo, zrušili gladiátorské hry a ďalších milión vecí. Začali zakladať hospice, nemocnice, pretože sa proste starali, pretože Pán Ježiš prišiel, hovorí, kto je prvý, fajn, ale nech slúži tým najposlednejším. Teda aj otrokom. Do tej doby bol otrok na úrovni koňa v stani a ešte, ako hovoríme, táto spoločnosť bola presne takáto. Vieme, že viacerí cisári, teraz si v rýchlosti nespomínam, neviem, či Dioklecián bol týmto známy, že jeho lákali dievčatka. A aj viacerí vlastne boli takí. Títo cisári. A títo mocní. Nesedí do narratívu. O tom sa nehovorí. No, ďalej. Urobil som si tu také malé poznámky, aby som nestretel nič. Tak dúfam, že sa nám to podarí nejako urobiť, aby to bolo dobré. Takto. Keď si všimneme nejaké filmy, staré filmy filmy o tých pohanských časoch, alebo nemusia byť ani nutne predkresťanské. Zoberme takých o vikingoch, áno, teraz nedávno bol rok, 2 dozadu film, hrá tam Nicole Kidmanová o vikingoch. Vidno tú spoločnosť, ako to povedať, nie že drsná bola, neľutosná. Tá nekresťanská, predkresťanská brutalita je pre nás nepochopiteľná. Pretože my, áno, samozrejme, kresťanstvo viac menej skončilo svoju vládu po francúzskej revolúcii a ďalej v 19. storočí, 20. nehovoriac. Ale stále v nás v našej civilizácii je tento kód tejto humanity, ktorý práve prišiel z kresťanstva. Bolo to kresťanstvo, ktoré vlastne pozdvihlo aj ženu ako takú, na úroveň muža. Ako ste si povedali, vlastne v starej rímskej ríši, keďže chlap mal otrokyne, 5-6 žien, teraz prišlo kresťanstvo a hovorí, nie, ty máš mať jednu manželku. Buď jej verný. Nie 5. Nech tie ďalšie 4 takisto majú svojho manžela. Lebo potom, ako? Keď budú v tvojom hareme.
Zničil si im život. Takže tak. No a poďme ďalej. Keď už sme pri tých pohanských spoločnostiach. Aztekovia. Akí boli Aztekovia? Áno, všetci to počujeme, tú debilnú propagandu. Joj, prišli Španieli, chudáčikov, vyvraždili. Oni boli takí, no to bola ich taká civilizácia, že boli takí drsní, takí krvaví. Ja neviem čo, bla bla bla. Aztekovia. Oni sami sebe hovorili Mexika. Boli len jeden z národov Južnej a Strednej Ameriky, ktorý si podmanil vojenskými výbojmi ďalšie. A čo robil s tými ďalšími podmanenými národmi? Čo robil s nimi? Bral vojnových zajatcov, zotročil všetkých kompletne. Aztekovia zotročili, preto ich nenávideli všetci. A keď mali tie svoje hody, alebo tieto veci, proste brali veľké množstva ľudí, mužov, vojnových zátcov väčšinou, ešte zobrali ich na tie svoje vysoké pyramídy v Tenochtitlane, hlavnom meste. Tam im veľkňaz ešte zaživa rozrezal hruď, vytiahol bijúce srdce, že to ten človek videl, potom mu odsekli hlavu a hodili ho dole schodami. To bola civilizácia, čo? Bol to novinár Rod Dreher, kto povedal, že dovtedy, kým sa nezjavili nacisti, toto bola najhoršia diktatúra v celých dejinách ľudstva, títo Aztekovia. Pár rokov predtým, ako prišli Španieli a ich konečne dali dole, Španieli ich preto porazili, lebo sa k ním pridali všetky okolité národy, ktoré Aztekov nenávideli. To bolo nejaký 1521, prišli Španieli, tak nejako. Tak pár rokov predtým, 1516-17, mali títo Aztekovia veľké oslavy tých svojich krvavých démonských bohov. Behom blbých 4 dní obetovali 80 000 ľudí spôsobom, akým sme si povedali. Čo sranda, tieto obety údajne mal robiť len jeden veľkňaz, nejaký 80-ročný detko. A trvalo mu 4 sekundy, kým rozrezal človeku hruď, vybral srdce, odsekol mu hlavu a odkopol ho dole schodmi. Za 4 dní takto zabil 80 000 ľudí. Že aj vlastne kráľovská rodina Montezumová sa na to nedokázala dívať. Sedeli tam do svojho paláca, sa na to pozerali, neviem koľko, deň a pol. Potom si povedali, máme toho dosť a išli desi do keľu sa schovali do toho svojho paláca, lebo sa na to nedalo pozerať. A ten starý pohanský veľkňaz svoju prácičku dokončil. Bol to americký konzervatívny mysliteľ, veľmi dobrý, takisto má veľmi dobré podcasty, Michael Knowles, ktorý dal filozofickú otázku, áno, pre tých progresivistických priateľov našich, v Amerike. Predstavte si, že ste jeden z tých malých národov Strednej Ameriky, Južnej. Koho by ste chceli, aby vám vládol, aby si vás podmanil? Kresťanov, Španielov, alebo týchto Aztekov? V tejto otázke je asi odpoveď jasná. Ja niekedy mám pocit, že to, čo sa vlastne deje v dnešnej dobe, tá snaha zbaviť sa kresťanstva. Že tí ľudia, čo to robia, čo stoja za tým, oni veľmi dobre vedia, čo chcú. A že chcú vlastne návrat k akejsi tejto kvázi azteckej ríši, alebo civilizácii, alebo ako to nazvať. A že to nie je len tak, zbaviť sa kresťanstva a nič nebude. Nie.
títo pohanskí bohovia presne, ako to sa občas píše aj na tých rôznych zahraničných serveroch, tých amerických, čakajú na svoj návrat. Vieme, že v tej Azteckej ríši v podstate tam boli krvavé hry. Áno. Celkom pekne to zobrazené vo filme Mela Gibsona Apokalyptico sa to volá. Áno, Apokalyptico. Odporúčam. Je to dosť brutálny film, ale ukazuje veci, ktoré moc táto garnitúra progresívna, ktorá vlastne ovláda náš svet, nechce ukazovať. A vedia prečo. A v tom filme je presne taká scéna, že vlastne jeden z tých zajatcov z tých malých národov uteká v tom Tenochtitlane a tí miestni hádžu šípy a snažia sa ho zabiť. Ako forma nejakej súťaže. Nejakým spôsobom z toho vyviazne, ale dostane sa vlastne do nejakej jamy plnej mŕtvol vlastne ľudí, ktorí v týchto súťažiach zahynuli. V týchto zábavkách. A keď tak človek vidí všetky tie reality show, tie súťaže, pýta sa, kam to do Parma smeruje. Už teraz sme videli, vlastne, myslím, že to Češi, a neviem, či to nebolo aj na Markize, ja to teda nesledujem, zradcovia tam, akože ten, čo vypadol, tak bol zavraždený. Ak to pôjde takto ďalej, tak čo? Nebude to ako v tom seriáli, tom korejskom Netflixe? Nejaká súťaž, kde sa budú ľudia pozerať, ako sa medzi sebou na život a na smrť bojujú, nejaký z ulice vybraný. Konec koncov niekedy im prípadá, že tá vojna na Ukrajine je presne takýto podobný štýl. Doslova z dronov zábery, ako sa zabíjajú ľudia. A tie médiá naše to berú ako nejakú zábavku. Ukrajinec podrezal Rusa. Hurá. Alebo v Rusku to možno aj naopak. To čo je? Alebo nejaký debilný záber z nejakého dronu sebevražedného, ako zabil bezbranného vojaka, ktorý sa vzdal. A pritom nejaká smiešná hudbička, že la. Ukrajinský dron zabil ruského vojaka. Alebo aj naopak. A ľudia to sledujú na YouTube. A zabávajú sa na tom. To čo je? Áno, to je návrat. To je návrat k, podľa môjho názoru, k praktikám Azteckej ríše. A týchto vražedných, možno vikingských národov. Pretože opustiť jednu vieru, to nie je len tak. Vždycky sa nájde niečo ďalšieho. Dobre, ale poďme ďalej. By som sa príliš nezakecal. Takže tento aspekt, že kresťanstvo pozdvihlo ľudskú rasu, je veľmi dôležitý, najdôležitejší. Toto. Čo je zamlčiavané, pretože stále sa tu dávajú len nejaké čarodejnice. O tých niekedy nakrútime video tiež, že aký je toto podvod, ale dobre, dneska to vezmeme zo všeobecnosti. Ďalšou takou obľúbenou palicou týchto progresívcov, alebo týchto, ja neviem, ako to nazvať, antiklerikálov, je kresťanstvo brzdí vedu. Neviem, stredovek a neviem čo. Však to všetci poznáme. Každý to počul najmenej miliónkrát. Totálna lož, totálne klamstvo. Po páde Rímskej ríše. V 5. storočí. Kresťanské katolické kláštory boli jediné miesta na celej zemeguli, kde sa ešte ako tak udržiavala veda.
Tam mnísi robili pokusy. Tam samozrejme zapisovali tie diela, to sa dokonca už ani nepopiera, že všetky staroveké diela boli zachránené mníchmi, ktorí vlastne prepisovali knižky. Ale oni robili aj rôzne vedecké pokusy. Oni metóda pokus omyl vlastne zisťovali, ako napríklad sadiť, áno, ja neviem, tú pšenicu, tieto veci, aby to vlastne vyrastlo. A potom chodili z tých kláštorov do okolia a učili ľudí v okolí, ako si zasadiť, ja neviem, ten jačmeň, pšenicu, aby si mohli tí ľudia urobiť chlebík, pretože tí ľudia to nevedeli v tom čase. Áno, bola to vlastne obdobie toho temné obdobie, ale to bolo spôsobené nie kresťanstvom, ako to zase hovoria, ale pádom Rímskej ríše, tejto obrovskej civilizácie. Áno. A jediný, kto tú civilizáciu udržiaval, aspoň na tých prístrojoch, ako sa hovorí, bola cirkev, katolická cirkev. Ale sú to aj ďalšie veci, ďalšie aspekty, ako to vlastne ten historik Tom Howland v tej svojej knižke Dominion objasňuje, ktoré favorizujú vedu. Favorizovali vedu spôsobom, aký to nebolo nikde inde vo svete. V podstate to možno povedať takto. Títo mnísi vlastne prišli s touto tézou, že Boh samozrejme stvoril nebo, zem, moria, vesmír, hviezdy. Ak budeme skúmať tieto veci, moria, oceány, hory, hviezdy, bližšie spoznáme Boha. Bližšie zistíme, aká je povaha Boha. A vďaka tomu, že si uvedomili, že Boha aj tak nikdy úplne nespoznáme, trošku sa dostaneme vyššie, ale vždycky tam vlastne bola táto myšlienka, že nikdy nie som pri plnej pravde. Neustále treba skúšať tie pokusy, tá metóda pokus omyl, že či to naozaj tak je, či to naozaj tak ten Boh stvoril, či náhodou neklameme samých seba. Toto vzýšlo z kresťanského svetonázoru. V islame Islám v podstate hovorí, že Allah je nadriadený nad všetko. On to tak urobil, je to tak, bodka, nestarajte sa. Prečo by ste sa mali starať? Allah to tak urobil. Na čo? To píše Tom Holland. India, Čína, to boli samozrejme vysoko filozofické spoločnosti, ale opäť, autor píše, uvádza, že prišli s myšlienkou, že svet je príliš chaotický, svet je nepochopiteľný. Nikdy ho nepochopíme a preto ani nemá zmysel snažiť sa ho pochopiť. Takže ani tam tá veda vlastne nezapustila svoje korene ako v tej Európe. Tom Holland vyslovene uvádza, že treba vyslovene, že kresťanstvo je vlastne tou živnou pôdou, ktorá umožňuje vedecký postup. A všimnime si tu dnes. Keď kresťanstvo samozrejme upadá, ako je na tom tá veda? Absolútne nedôverčiví sú. Absolútne nedôverčiví sú. Nie všetci, ale väčšina z tých vedcov, z tých prestížnych amerických, britských univerzít si vycúcajú z prsta hocičo. Zoberme si len takú Lucy, tá, čo má byť medzistupeň medzi opicou a človekom. Každý, kto to trošku sleduje, tak vie, že našli kúsok kosti pravdepodobne z nejakého kuraťa alebo odkiaľ a z toho si vyvinuli ďalších 6 medzi druhov. Človeka a opice. Totálny vymysel. 10-krát prevarený, odhalený. Oni to budú stále opakovať. Raz to tam dali do tej učebnice dejepisu a budú. Pretože dnešná veda, jej úlohou je presviečať ľudí, že Boh neexistuje, že evolúcia je pravda. A keď im to nesedí, oni si to vymyslia, ako im to sedí bude. Veľmi dobrý bol dokument na Netflixe.
Apokalypsa. Nespomeniem si teraz na ten názov. Bol to vlastne taký britský investigatívny novinár, ktorý chodil po miestach, archeologických miestach, kde vedci na niečo narazili a potom odmietli ďalej pokračovať v odkrývaní toho miesta. Prečo? Pýta sa ten novinár. No proste preto, že prišla z univerzity alebo z nejakej vedeckej inštitúcie inštrukcia, ak budete pokračovať ďalej, vyhodíme vás z roboty, zastavíme financovanie, skončíte na ulici alebo choďte si dať nejakú prácu. Proste pokiaľ im to nesedí do ich naratívu, oni prestanú kopať, spakujú sa preč a nechajú to ležať. Skladu. Viem, že pamätám sa, že jedným z takýchto miest má byť v Turecku, myslím, že má názov Gebetli Tepe, tak nejako. Kopali nejakú veľmi zaujímavú štruktúru, niečo tam proste vykopali, ale nesedí im to. Z nejakého dôvodu im to nesedí, tak sa spakovali preč. Pretože oni nebudú prepisovať nejaké svoje knižky alebo poznatky. To je tá dnešná veda. Vidíme to aj tej vakcinácii. Dá sa im veriť? Koľko peniazí do toho šlo? Koľko sa nabalili? Kto sa koľko nabalil? Ale dobre, necháme to tak. Nie je to o tom. Ide proste o to, že bez toho kresťanstva naozaj nie je to dôveryhodné. Nie je to dôveryhodné, nie je to dôverčivé, ako náhle im to nesedí do ich... Keď objavia niečo, čo im nesedí, nechaj to tak. Proste nepríde o pracu. OK. Čo tu ešte mám? No. Dobre. Skúsme sa teda pomaly presunúť aj do našej prítomnosti. Bol to, myslím, že to bol taký filozof mladúčky, 25-6 ročný, volal sa Rudyard, nie Kipling, ale Lynch, Rudyard Lynch. Takisto, nie je to kresťan, ale rovnako tak, je to človek, ktorý úprimne to, na čo príde, to, čo ukazujú fakty, tak proste úprimne to dáva do tej svojej skladačky. A tak tomu takisto vychádza aj na základe tej knižky Dominion, vlastne on to odporúčil, to som potom prečítal. Áno, to kresťanstvo je jednoznačne pozitívna sila, ktorá oslobodila vlastne tých slabších ľudí, pozdvihla celkovú ľudskú rasu. No a pozdvihla vedu. No a ale čo dnes? Sám Lynch si všíma, že dnešné kresťanstvo ako si sa nepodobá na, povedzme, kresťanstvo pred tými 200 rokmi, hej? Konkvistádori, alebo krížiaci, alebo tí maltéski rytieri, borci, 400 chlapov a 5000 vojakov, ktorí dokázali ubraniť Maltu proti 40 000 Turkom. Čo dnešní kresťania? Prečo sme tak slabí? No a Lynch vlastne dochádza k názoru, že došlo k istému posunu. Tak ako predkresťanské civilizácie vlastne boli brutálne, že v nich prevládal čisto ten mužský princíp, že to bolo naklonené takto. Kresťanstvo to viac menej vyrovnalo, teda nie, ale vyrovnalo to, áno. Máme tam vlastne tú Pannu Máriu, hospice, nemocnice, často riadené ženami, máme tam ženské kláštory. Ale teraz sa to preklápa na druhú stranu. Že podľa týchto mysliteľov západných kresťanstvo sa stáva príliš zženštilým náboženstvom. Doslova by sme povedali, alebo doslova hovoria,
že sa z neho stáva druhý buddhizmus. Len tie pocity, len tie myšlienky, len tlieskanie a spievanie a dvíhanie rúk. Bože chráň nejakí križiaci. Bože chráň, len to nie. My sme dobrí. A to má svoje dôsledky. Myslím, že už v tej Británii to začínajú chápať, že bez toho kresťanstva ten islám ich tam začína zožierať. Podľa The Telegraph za 30 rokov sa bieli Briti stanú menšinou vo vlastnej krajine. Bude len 49% obyvateľov britských ostrovov budú bieli Briti, 51% tých britskí Pakistanci a neviem čo všetko. No a zdá sa teda, že za týmto úpadkom práve stojí toto potlačenie mužského elementu v cirkvi, v kresťanstve. No a preto aj ten Lynch a myslím, neviem, či to aj ten Tom Holland náhodou nehovorí. Treba sa vrátiť k tomu starému. K takému tomu militantnejšiemu kresťanstvu. Tomu ubránime tú Európu. Áno? Pretože islamisti proste nebudú mať sľutovanie. Ako to v Británii dnes hovoria. My tolerujeme tých, ktorí nás zajtra tolerovať nebudú v našej vlastnej krajine. A to môže vlastne platiť pre celú Európu. Takže, zhrnuté, počerpnuté, tiež nie je nejaké moc zlé. Neverte tým kecom, že kresťanstvo bola nejaká zlá sila. Nie. Celá západná civilizácia vyrastla z kresťanstva. To, že naši detkovia mali jednu babku a nie 5 žien, je dané kresťanstvom. Nemocnice, celý systém zdravotnícky je dané kresťanstvom. Ak sa tohto vzdáme, tak padneme. Ako civilizácia padneme všetci. No, aby som nezabudol teda, ešte jedna vec. Som autorom tiež jednej knižky, volá sa, že Svetci a hriešnici. Nájdete ju cez Google. Je to román, je to písané románovou formou. V podstate je to 6 príbehov z deň kresťanstva od starého Izraela cez Rímsku ríšu až po rané kresťanské kráľovstva. Posledná kapitola je Uhorské kráľovstvo. Je to vlastne teda príbehov formou a sú tam viac menej, je to písané vlastne z toho pohľadu, aký som teraz vysvetlil, áno, že to kresťanstvo proste bola pozitívna sila. Bolo to dobré, je to dobré a bude to dobré. A ak by ste sa na to pozreli, že ma aj takto podporili, tak budem rád.